Tak túto chvíľku som si predstavoval 100-krát za deň, ale že budeš tak pekne kričať, to by ma nikdy nenapadlo. Prečo je tu 7 postelí? Pre 7 horolezcov. A kde sú? 6 sedí vo vlaku a 7 je v kúpeľni. Mohol si sa kľudne osprchovať u nás doma. Vašek sa ťa nemôže dočkať. A ty si sa ma tiež nemohla dočkať? Ja? Čo ja? Počkám ťa vonku. Tam je kúpeľňa. Vieš, ako mi pripadáš? To keby si mala 17. Vtedy mi bolo 19 a 3 mesiace. Nepozeraj sa na mňa tak. Ponáhľaj sa, chcem byť preč skôr, než dojdu ostatní. Tak to môžeš byť úplne kľudná. Takže chalani dojdu až ráno. Ako to, že si tu? Bol by som veľmi rád, aby si to Vaškovi nepovedala. Nechcem, aby mu to bolo ľúto. No počkaj, to si prišiel len skôr, aby si nám oznámil, že nepôjdeš s nami na prázdniny? Ako ti také niečo mohlo napadnúť? Ja som si myslel, že táto noc môže byť viac ako len začiatok prázdnin.